Rozhovor s Jánom Fabrickým bol taký fascinujúce rozsiahly, že sa nám jednoducho nezmestil na jednu epizódu. Preto sme sa rozhodli rozdeliť náš rozhovor na 3 epizódy a v tejto prvej sa dozviete, ako sa z chlapca z Nadlaku stal baník, inžinier, inovátor. Ja som baník, kto je viac. No. A tým pádom, že on ide na baníčinu. No a keďže sme boli kamoši a sme spolu športovali, tak som si hovoril, tiež som nevedel, že čo tam bude čakať. Takže áno. A myslím si, že pre mňa to bolo vynikajúce rozhodnutie, že vôbec všetky tie úspechy, ktoré som ja v živote vlastne zažíval, vždy tie okolnosti boli nejaké také, ktoré mi vytvorili ten priestor. V tom, bez toho, že by ja som na ňo mal nejaký vplyv. Áno. Takže prečo to hovorím? Lebo banský inžinier musí vedieť veľmi veľa vecí. On je nie len to, že vie proste okolo banských strojov a banských metód dobývania a tak ďalej. Ale musí ovládať trhacie práce, čiže musí sa stať dokonca v priebehu roka sa stane strelmajstrom. Máme praxe. Potom je geodetom, pretože jednoducho musí to banské dielo, tie chodby, tie komíny a tak ďalej, si samozrejme, keď je zodpovedný v zodpovednej funkcii, tak jednoducho to musí vedieť. Alebo keď už aj vonku, že robí treba z komorové clonové odstrely, že v lomoch, tak si musí zamerať, musí vedieť každú tú stenu, aby mohol potom vypočítať, aké budú nálože veľké a tak ďalej. A samozrejme musí byť aj geológom, pretože musí vedieť, ak chce vedieť, že bude ťažiť medenú rudu alebo železnú rudu a tak ďalej a tak ďalej. Čiže musí dokonale ovládať tú geológiu. A nie len preto, ale aby mohol aj vypočítať tie nálože. Pretože každá tá hornina má iné vlastnosti. Má inú tvrdosť, iné váhu a tak ďalej. A to sú koeficienty, ktoré sa dosadzujú do tých vzorcov. To znamená, že vy ste išli na baníčinu. Ale stal som sa aj statikom, pretože musíte ovládať tieto veci a výstuže a všetko. Okrem baníka stal som sa geodetom, stal som sa geológom a tak ďalej. A to je ohromná vec, keď tieto všetky veci ovládate, lebo máte veľký... A keď sa vyskytnú nejaké problémy, tak viete z týchto všetkých... A samozrejme, že aj teóriu máte, aj pružnosť, pevnosť a hydrauliku a tak ďalej. Že proste všetky tieto veci prejdete, tak ste dosť široko vzdelaní, aby ste sa mohli na všeličo teda rozhodnúť, ak je niekde nejaký problém, ktorou cestou máte ísť. To som považoval za veľké šťastie, že som sa dostal na takúto školu. I keď sme končili, tak väčšinou chalani išli na dobývanie podzemov a tak ďalej. Ale my sme tam mali okrem iného aj spracovávanie tých rúd rôznych. To znamená, že jak ich ťažiť, jak ich drviť, jak z nich dostať tú horninu, ktorú potrebujete. Áno, dostať tieto veci. A tak sme tam mali veľmi sympatického profesora, ktorý učil tieto veci okolo spracovávania, okolo technológií. A vždy sme sa mali teda takisto rozhodnúť a každý, kde čo teda chce ísť. Väčšinou boli na to hlbinné dobývania a vôbec na ďalšie veci, teda okolo baníctva. A on teda robil toto úpravníctvo, sa to volalo. A k nemu sa nikto neprihlásil. A vy ste sa ho ulútostili. A ja som sa ulútostil. To bol ktorý rok? Tak som sa... Ako? To bol ktorý rok? To bol 60. rok. 64... Pardon. Nie. 50. Počkajte, ešte raz. V 50. sme išli na vysokú, v 60. sme ju začali. Aha, takže to bol 65. rok. 64. Lebo to sme chodili samozrejme na stáže, priamo sme robili v baniach priamo a tak ďalej. A tak ďalej.
A to znovu hovorím, že bola okolnosť alebo príležitosť, o ktorej som netušil, že čo mi donesie. Mne osobne. Áno. Pretože dostal som takú úlohu, že mám vyriešiť v Smolinkách, tam bola rudná baňa na meď a železo, že máme vyriešiť celú diplomovku optimálne riešenie celej tej linky výroby týchto prvkov, tejto medi a toho železa. Dlhú dobu tam to nemali človeka, ktorý by toto robili. Ale deň či dva predtým, než ja som nastúpil, tam prišiel. Takže on sa mi potom stále ako tým vedúcim diplomovej práce. No a teda mi povedal, že ako, lebo tam je v podstate najprv od dobývania, potom je v podstate už keď máte veľké kusy od drvenia, potom už robíte jemné veci. Áno. To znamená, že máte mlyny, buď sú tyčové alebo gulové, kde robia. No a každá tá, a potom máte ďalej už zberače no proste ďalšie materiály, ktoré už sú chemické. Áno, procesy tam nastavujú. Ale každá je samozrejme veľmi dôležitá, ako je nastavená. No a tam bola, preto oni žiadali vysokú školu, že aby teda niekto im nastavil tú technológiu dobre a aj teda prijali toho človeka už, ktorý tam dlho chýbal. Tak on mi to tak nejak vysvetlil a tak dostal som milimetrové papiere, tušky a všetko, čo som teda potreboval a pracovníčky, čo robili v laboratóriu, boli povinné podľa toho, čo teda mi vydávať tieto veci a ja som vždycky teda menil, že čo sa bude robiť. Či sa bude dlhšie mrieť, či budeme mať jemnejší materiál, alebo nie. A keď sme mali, ja neviem, treba takzvané peníče a zberače, lebo najprv sa napení tá ruda, toto a potom ďalšia chémia, ktorá ich zbiera. Čiže záležalo na tom, že či toho dáte veľa, alebo dáte málo a podobne. Samozrejme, že jak som to mal ako robiť, tak som si hovoril, preboha, to ja tu asi nič nebudem vedieť urobiť, ale keďže on by to vysvetlil, ako mám robiť, dostal som tieto papiere, dostal som možnosť, aby mi to, tak ako som teda hovoril, lebo mal som tie údaje tam, že koľko, kde čo, alebo aký dlhý čas, alebo aké množstva a tak ďalej. Tak keď som to vždy si zobral len jednu vec. Áno, menili ste len jeden parameter. A teraz som teda tým dievčatám povedal, že takto a takto to budem robiť. A oni mi za každým vydávali, ako sa tie hodnoty tam menili. A ja som na ten milimetrový papier začal si teda robiť tie bodky, že vždycky to ako ťuk. Zasa to zmenilo ťuk. A odrazu som pozeral a jak som išiel v tej jednej kategórii, hej, tak ste našli vrchol. Išli takto, a potom tu začali klesať. Dostal som takú kvarov. Sem tam niekde niečo vyskočilo, povedla a tak ďalej. A tu bolo to optimálne riešenie. A to mňa tak zaujalo a tak ohromilo a tak som to s chuťou celé urobil a vyriešil som teda tú linku, ale za dozoru. Áno, jasné, rozumiem. Chlapíka. A aj som sa čutoval, že jak je to možné, že mne študákovi zverili takto a že toto môžem ja takto robiť. A také sebavedomie som získal, že čo som ja dokázal, že som takúto linku. A to ma nakoplo a si myslím, že tiež poznačilo v živote, že som si povedal, že... No tam ste mali reálnu šancu tie vedomosti preniesť do skutočnej praxe a uvidieť, aký to má vplyv to správne alebo nesprávne rozhodnutie toho človeka pri konkrétnej technológii, ako sa dá dobre zoptimalizovať celý ten proces. Tak. No, takže toto som spomínal. Teraz by som teda išiel ďalej. Keď som skončil vysokú školu, v 60. vlastne, čiže toto bolo tak keď som skončil tú vysokú školu, to bolo v 60. Samozrejme, že ešte to poznačím, že je veľmi dôležité pre človeka od malička športovať, lebo už ako teda chalan už v Rumunsku, ale potom aj inde, ešte v Rumunsku sme mali také z chvosta
koní urobenú lobdu, ale pokrytú nejakou handrovou, alebo handrová šúpolia, také boli a sme hrávali. A systematicky. U babky takisto, nielen to, že som hneď ráno som si ešte najprv zaplával v tom rybníku a tak ďalej a sme stále nejaký šport robili. A tu na tejto vysokej škole takisto robil som 10 boj a takéto veci. Skákal som žeťku, obyčajnou bambuskou takou a 410, no dneska hoci, ktorá bamba, lebo to boli skutočné bambusky a technika bola trošku iná. Teraz ju to trošku vymrští hore a tak. No ale aj tak je to zložité, nie je to jednoduché sa naučiť skok do ožradí. Je to technická disciplína, ale mal som ju najradšej. Dobrý som bol aj v diaľke a v takýchto nejakých iných veciach. No, dobre, nebudem o tom teraz hovoriť, lebo nie je to dôležité. Ale dôležité je to, že som chcel poznamenať, že človek by sa celý život mal nejakým spôsobom hýbať a mať nejaké ďalšie veci, ktoré ho bavia a kde sa môže nejakým spôsobom realizovať. No ale idem teraz už viac k tým prácam, lebo to nebudem už toľko rozprávať. O všetkom ešte by sa dalo veľa rozprávať a veľa detailov, ale idem teraz na to, čo sa teda potom ďalej stalo. Čiže po skončení školy som nastúpil v západoslovenských kameňoloch a Štvrkopieskov, pretože rodičov som mal v Bratislave, tak v Bratislave. Ale kameňolomy boli nielen v západoslovenskom, ale mali aj inde kameňolomy. Ale už po 4 mesiacoch som zistil, že mi nestačí len stredomajstrovský preukaz a že teda existujú aj iné metódy, nie len ročné dobývanie, lebo dovtedy bolo ročné dobývanie, že no musím o tom porozprávať. Porozprávajte, však tu ľudia to nevedia. Že sa proste spravil vrt a ako to nebudem vidieť, že sa navrtával. No, povedzme až do 7 metrov, niekedy len do 5 a podobne. Ano. Potom sa tam strčila v podstate výbuština, nejaký taký šľúček a nezapchal sa ten vrt a sa to odpálilo. To znamená, že vyfúkla von a spravila sa tam komórka. Takže tomu sa hovorilo, že komorové ručné dobývanie. No lenže vždycky, keď ste takéto potom dal ďalšiu, čiže mal väčšiu komórku a teda už vedel tam dať toľko trhaviny, aby mu to ten kúžel celý vytrhlo. Lenže to vždycky bolo nejakých tých 7 kubíkov, 10 a 20 a vtedy už boli u nás elektrické velikánske bagre, ktoré už mali kubíkové lyžice. Tak mladému inžinierovi fabrickému to nejak tak nedalo nahromadiť, teda bolo by dobre nejak, aby tam bolo viacej tej zrminy, aby sa teda dalo robiť. A toto som nemyslel ja, ale som zistil, že v podstate aj v Rakúsku sa to robí, aj v Nemecku a všade. A dokonca v Čechách už začali na jednom kameňolome robiť tzv. Komorové, clonové odstrely plošné a tak ďalej. Čiže to sa nazývalo hromadná ťažba. Tak naklúsal som na ústredný banský úrad český, teda v Prahe, a ktorý mi tú kvalifikáciu, samozrejme, že musel podstúpiť kopu vecí, a kopu učenia, a kopu praxe a tam skočiť na chvíľu. A stal sa teraz zo mňa technický vedúci odstrelov týchto komorového clonného. A tam ste mali, to sa spýtam, tam ste mali nejakých inštruktorov, ktorí v tom boli zbehli a pod ich vedením ste... V tom českom kameňolome, ktorý bol, tak tam som niečo sem tam pochytil a musel som pochytiť, lebo som musel mať trošku nejakú prax. To sú v predpisoch pánskych. Dneska sú ďaleko prísnejšie. No, takže... Ale oni vás teda ako keby viedli k tomu, akým spôsobom to robiť, alebo to bolo nejaká vaša úvaha o tom, že ako... No, ja som mal preštudované teóriu, celú som mal, ale darmo máte teóriu, keď nemáte lajstro, nemôžete robiť. A to lajstro môže získať len vtedy, keď teda som tam na praxi a tak ďalej. Takže tam som chvíľočku pobil, nebolo to dlho a dostal som teda takéto a mohol som robiť teracie práce veľkého rozsahu. A to znamenalo, že vtedy sa veľmi stručne popíšem, povedzme, tie komorové odstrely. Ale spraví sa chodba, čiže bánske dielo. Spraví sa chodba do skaly. Áno.
po nejakých 10 metroch sa urobia tzv. Rozrážky, čiže aj naľavo spravíte chodbu, aj napravo. A tú chodbu spravíte ako? Tiež odstrelom? No, áno. Proste navrh sa tam zhruba 8 až 12 vývrtov, nabijete ich, odčasujete ich a tak ďalej. Tú celú technológiu, ja neviem, či mám rozprávať dopodrobná. Kľudne mňa to zaujíma. No dobre, tak vám to poviem. Čiže keď chce spraviť nejakú takúto chodbu, povedzme, ktorá by mala meter šírku a ja neviem, 1,80 m výšku, no tak idú tam zo 12 vrtov do tohoto, s tým, že do tých vrtov podľa toho, aká je to hornina, ako blízko sú tie vrty, aké utesňovacie veci máte a ako ich odčasujete, lebo existujú rozbušky rôzneho typu. Napríklad také, ktoré sú po 23 000 sekundy odčasované. Jedna od druhej. Pretože keby ste niečo, kde je dosť veľa tráviny, naraz odpálili v jednom časovom stupni, tak vznikne seizmika, ktorá môže byť najmä u komorákov, keď je, ešte to vám poviem, že potom v tých chodbách dokončím, je aj druhá chodba, a do nich potom sa spraví tu vpredu. Treba 3 komory, čo sa tým myslí komory? Priestory. Že sa tam vystrieľujú priestory, toto všetko sa vynašli von, táto šotolina, tento drobný materiál. A teda máte všade 3 priestory tu, 3 priestory, teda komory. A to isté vzadu, máte, tie už sú väčšie, lebo tam je väčší, sa tomu hovorí záber. Je to hlbšie v tom masíve. Väčšiu hmotu musia tie tráviny. Čiže tu treba máte len po 600 kg, ale tam už máte treba aj po 5000 kg a podobne. No a tým pádom vytrhnete tisícky kubíkov. Ešte to chcem povedať. Nie len pri tých chodbách máte to časovanie, ale aj keď idete robiť komorák, keďže tam vleze veľa, niekedy vagón, niekedy a tak ďalej, v tých komorách dohromady, keď to spočítate. Toľko výbušnín tam ide. Tak ide toľko výbušnín. Samozrejme, že tie komory sa znovu zapchajú tou šotolínou, s tým drobným materiálom naspäť, aby to bolo utesnené, tak ako každý vrt. Ak chcete, aby mal výsledok, tak musíte utesniť. Keď neutesniť, tak urobí tlak odíde áno, a roztrasie len veci a tak. O tom budem chvíľu potom hovoriť, o tej energii. No ale, takže dobre, skončím tento komorák, aby sme vedeli. Čiže takto sa urobí ten komorák, že sa to potom utesní, všetko sa, aj tie komory sa odčasujú. Áno, aby postupne to teraz strieľalo. Postupne vytvoríte najprv a potom vlastne vychádzajú. No a urobíte množstvo kubíkov. Záleží na tom, ako ďaleko urobíte, to sa volá rozteč, aj tie jednotlivé komory a tak ďalej. To všetko medzi tým záleží, lebo keď ich máte bližšie... Na to sú tabulky, alebo to ste odhadovali? To sú vzorce. Ba dokonca až niekedy prehnané, až 13, kde zohľadňujete, aká je to hornina, pretože každá potrebuje inú rozpojiteľnosť a tak ďalej. A ako sú vzdialené tie tráviny od seba. Či už je to v komorách, alebo vo vrtoch a podobne. Samozrejme, mnoho ďalších vecí, ktoré tam... Ten celý velikánsky vzorec musíte teda doplniť. Z toho vám vyjde, aká má byť tá nálož jednotlivá. Z toho vám vyjde aj celkové, že... A viete si to aj porovnať, lebo ja som si robil taký svoj vlastný... Každý deň dodnes mám vlastne diáre, vtedy to bolo trošku iné ako teraz, ale tiež každý rok som mal zachytené. A keď som si keď meral, už teraz ani neviem, v ktorom to lome boli, ale viem, že to bol február a s 2 strommi, to sa volá pretínanie vzad, alebo pretínanie vpred, že to nie je len jednoduchá tachymetria, tak mám tam poznámku, že fuj, zima, lebo nedokázal som ani točiť v podstate tými gombičkami, taká zima bola velikánska. No, čiže to chcem povedať, že zohľadňujete teda veľmi veľa vecí v tom koeficiente, vypočítate, teda viete, ako máte rozdeliť, viete, ako by ste jednotlivé, lebo nemusíte dávať len po 23 000 sekúnd, koľko, lebo mne pozdejšie, keď už som zaviedol deštrukcie, ale to prídeme pozdejšie,
tak mi vedeli vyrábať rozbušky, aké som chcel s odčasovaním. Dokonca také, že polsekundové, alebo štvrtsekundové, proste a podobne. Kde som potreboval to, ale to prídeme pozdejšie. Takže toto sú komorové odstrely. Potom to chcem hovoriť, že ja veľmi rýchlo som sa zorientoval, veľmi rýchlo som začal vylepšovať tie technológie. Pretože tam bolo mnoho všelijakých iných prvkov pôvodne v tých projektoch, ktoré som ja zobral a ja som teda skúšal všeličo. Robil som aj tak, že aby som nemusel potom znovu všetko zatesňovať a tak ďalej, tak som robil takzvanú karotáž. Že sa navrtali ďalšie vrty, a vlastne v predstihu s nulkami a jednotkami, proste a tak ďalej sa hornina, lebo vždycky máte okolo 30, podľa toho, aká je to hornina. Ale povedzme, že 35% máte skýprenie. Čiže tým pádom nemusím tú skýprenú už dať do vriec a ju tam v podstate nosiť a ukladať, ale mám holú tú štvoľňu, ale v predstihu ju odčasujem, že dojde k tomu skýpreniu a až potom začnú vybuchovať tieto ďalšie nálože. Takže vlastne to utesenie urobím iným spôsobom. Ďalej som vymyslel, ale to som mohol len na polome, kde bol dole potok. 3-4 proste tieto čerpačky také. Vpredu z ilu som vymyslel proste takú hrádzu a tak ďalej a sa zaplnila vodou tá celá štvoľňa a tak ďalej. Len nemohla ísť do vrchu, lebo tam proste, lebo voda si drží svoju. Takže skôr niekedy museli vyvážať chlapci horninu do kopca. Do mierneho kopca a podobne. No, jednoducho, zase to skrátim, lebo sa nedostanem ku koncu, kde chcem to hovoriť. Takže takto sa, teda podobné medzi hromadnú ťažbu ešte platia aj clonové odstrely. To znamená, že keď máte už vytvorenú nejakú plochu a teraz máte už takúto a tu je ďalšia plocha, tak 3 metre, 4 metre a tak ďalej od tohoto sa robia už vrty, ale to už musíte mať vrtaciu techniku. My sme ju vtedy nemali. Česi skúsali nejak dvaja chlapi, Tamsler, proste skúšali, ale na pásovom podvozku, ale nebolo to ono. Ale pozdejšie mne sa podarila potom taká finta, že na to neboli prostriedky proste. Keď ste nemali zahraničnú menu, tak ste nemohli nič kupovať. No a zahraničnú menu sem tam niektoré firmy ako dostávali. Ale keďže ja som ich nedostával, ale to bolo až pozdejšie, tak som vytvoril jedno stredisko 3 ľudí, ktorí dobre ovládali nemčinu, angličtinu a tak ďalej. A také všelijaké staré kolovraty, staré bedne, debne také a malované, niektoré len inak urobené a potom úmrtné koče týchto hasičov staré a tak ďalej, odstavené a tak ďalej. Čiže toto všetko sa dokázalo, lebo najprv som vyslal týchto a mali sme pripravený materiál, ponuky a kopu z zahraničí, tieto starožitné koče a vozy a kolovraty a tak ďalej. Tak ja som tým pádom som získal devizové prostriedky. Že vy ste do zahraničia predávali to, čo ste zrekonštruovali? Ale vždy mi to museli schváliť. Viem, že nejaký úmrtný kôž sme mali z Martina, ale neviem, koho sa na ňom pochoval, tak to nám nedovolili. To ako nechal Jakubami. Ale tieto kolovraty, najmä tie bedne a tak aj malované všelijaké, som mal povolenie od pamiatkárov, že toto môžem teda vyvážať. No tak som získal devizové prostriedky na to, aby ste si kúpili techniku. A tým pádom som si mohol kúpovať vrtacie zariadenia na clonové odstrely a tak ďalej. No, potom sú ďalej... Ale toto je neuveriteľné. Toto si ani neviem predstaviť, že za socializmu si človek obetuje vlastný čas. No nebolo to jednoduché. Ešte vám ďalej poviem, čo som ešte urobil a aké som ja mal prúsery. 3 vám poviem. Dajte. Preskočím proste to, čo budem teda ďalej hovoriť. Tak, takéto veci proste sa mi stali, že
Keď som vozil trhaviny, to už keď som mal aj deštrukčné strediská, že som robil deštrukcie po celom Slovensku a takéto všetky veci, tak ja som mal dielňu a tam som mal vtedy asi 6 alebo 7 pracovníkov, čo staré, akože sa volali tie dodávky, no proste také dodávacie autiaky, v ktorých sme tie trhaviny prenášali. Ale to boli staré všelijaké krámy a vždycky, keď sa niekde pokazili, tak sa viezla trhavina, tak podľa predpisu sme museli zostať na mieste, museli sme zavolať policajtov, policajti to tam museli strážiť, prišla druhá dodávka, zase mi nepríde stále a proste to potom odviedla ďalej a tak ďalej. No. A ja som potom urobil takúto vec. Lebo v socializme sa stala aj takáto vec, že 10 riaditeľov z Československa